Práca s písmom. V minulej časti sme si ukázali, ako pracovať priamo s textom, čiže ako text označovať, kopírovať, posúvať, vkladať z iných zdrojov. Dnes si ukážeme, čo všetko sa dá robiť so samotným písmom. Písmo je veľmi dôležitou súčasťou samozrejme každého textového editoru. Vo Worde 2007 sú možnosti jeho formátovania veľmi rozsiahle. Slúži nám na to hlavne tento panel písmo v časti domov. Čiže v časti domov sa nachádza panel písmo. Takisto k tomuto panelu máme prístup aj tak, že si text označíme a myšou nad ten označený text prídeme. Tesne po označení sa nám zobrazí malý priehľadný panel, kde máme základné atribúty, ktoré môžeme meniť. Čiže môžeme kopírovať formát, môžeme meniť štýl priamo, môžeme pridať odrážky alebo vložiť zarážku. Môžeme zmeniť hneď farbu písma. Toto malé okienko sa nám zobrazí vždy, keď klikneme a niečo označíme. Musíme prejsť myšou potom bez kliknutia do pravej hornej časti, kde sa nám zobrazí daný rýchle okno so základnými atribútmi, ktoré môžeme v danom písme meniť. Ďalej všetko môžeme meniť samozrejme cez atribút písmo. Čiže označíme si napríklad tento riadok. Chceme, aby článok môže byť bolo väčšie, takže zmeníme veľkosť na 20 napríklad. Zmeníme taktiež font písma na Arial. Zmeníme, aby nebolo tučné, aby nebolo počiarknuté iba šikmé písmo. Môžeme mu priradiť ďalšie atribúty, aby bolo prečiarknuté napríklad, aby to bol dolný index, horný index, alebo môžeme zmeniť všetky písmená na veľké, malé písmená, aby na začiatok vied boli slová, aby začínali veľkým písmenom napríklad. Alebo môžeme zmeniť, úplne otočiť písmo, čiže všetky veľké sa zmenia na malé a všetky malé na veľké písmená. Čiže možnosti sú veľmi bohaté práce s písmom. Taktiež môžeme zmeniť napríklad pozadie, ktoré bude pod našim písmom, napríklad na zvýraznenie textu. Alebo môžeme úplne zrušiť formátovanie. Vidíme, že nám zostali iba písmená veľké a malé. Pozadie dáme bez farieb a môže byť prepíšeme. Dáme mu veľkosť nadpisu. Písmo ďalej môžeme meniť aj tretím spôsobom, a to tak, že si klikneme medzi písmo, klikneme pravým na myši tlačítkom a vidíme tu písmo. Tu meníme ďalšie podrobnosti ohľadom písma a všetko, čo zmeníme, sa nám ukazuje tu v ukážke. Čiže napríklad dvojito prečiarknutého môžeme mať. Alebo môžeme zmeniť font, môžeme zmeniť jeho atribúty, obyčajné kurzíva, tučné kurzíva, môžeme zmeniť jeho veľkosť, štýl počiarknutia, farbu písma, farba počiarknutia dokonca sa dá zmeniť. Čiže môže byť napríklad červenou počiarknuté. Vidíme, ako bude vyzerať naše slovo byť. Taktiež môžeme meniť medziznakové medzery. Napríklad 150. Vidíme, že naše slovo sa nám medzery medzi znakmi sa zväčšili, teda mierka celého písma, celé písmo sa roztiahlo na horizontálne podložke. Môžeme to samozrejme vrátiť
vrátiť šípkou krok späť, kde máme, keď sa pomýlime, možnosť vrátiť spätne všetky zmeny, ktoré sme urobili. Ďalej tiež môžeme meniť samozrejme tie medziznakové medzery, nie len mierku, ale aj previs písma, umiestnenie, riadkovanie, napríklad rozšírené. Normálne, vidíme, že sa nám teraz medziznakové medzery zväčšili a môžeme si nastaviť, o koľko bodov sa nám majú zväčšiť. Takže vidíme, že teraz hrubých vyzerá, ako keby to bolo každé písmeno s jednou medzerou. Môžeme vrátiť opäť späť. Môžeme meniť farbu písma, ako som už hovoril. A množstvo ďalších atribútov. Čo sa týka písma, sklon, bold, čiže hrúbku, a ďalšie detailné atribúty. Umiestnenie, napríklad zvýšené. Naše písmo bude nad riadkom. A o koľko bodov? Takže si vyberieme písmo, ktoré chceme mať takto zvýšené. Dáme zvýšené o 3 body, OK, a vidíme, že v zoológii je vyššie ako zvyšok vety. Zase sa môžeme vrátiť späť. Späť. A vidíme, že všetko formátovanie sa nám šípkou vrátiť späť vrátilo do pôvodného stavu. Čo sa písma týka, existujú v Worde tzv. Štýly, ktoré máme zadefinované, už hotové. Pod štýlom sa dá nastaviť medzera, farba, medzery po, pred a tak ďalej, ktoré sa nachádzajú v rozložení strany. Pomocou týchto štýlov môžeme rýchlo zmeniť formátovanie ľubovoľnej časti textu na nami požadované. Štýly si môžeme meniť, dávať im rôzne efekty a na základe štýlov tvoriť nadpisy. Na základe nadpisov sa zase tvoria automatické obsahy, čo si ukážeme v ďalších častiach nášho vzdelávacieho kurzu. Takže čo sa písma týka, sme si ukázali 3 možnosti, ako k nemu pristupovať. Je to z panelu domov a písmo. Meniť sa dá rýchlo z panelu domov v rámci štýlov, ktoré sú tu preddefinované, alebo ktoré si môžeme zadefinovať sami, čo si ukážeme neskôr. Ďalej sa dá meniť tak, že sa označí a prejde sa myšou do hornej časti, kde sa nám ukáže vždy panel s rýchlou ponukou zmien. A poslednou možnosťou je, že sa klikne buď na označené, ktoré chceme meniť, alebo ak chceme zmeniť všetko písmo, tak sa klikne hoci kde do písma pravým tlačítkom na myši, vyvolá sa kontextové menu, toto sa nazýva kontextové menu, toto malé okienko, a v ňom si vybereme záložku písmo a tu sa menia medziznakové medzery a samotné písmo. V ukážke vidíme, čo sa s ním deje. Potvrdzujeme to kliknutím na tlačidlo OK. Takže toto by bolo, čo sa týka písma, všetko. Na budúce si ukážeme možnosti zarovnávania a možnosti zobrazenia stránky pred písaním.